Internáty Student Residence vznikajú v hotelovej časti, ktorú sme doteraz využívali na iný účel, to znamená, že kapacita hotela zostáva zachovaná a touto myšlienkou vytvoriť súkromný internát reagujeme na nevyhovujúcu situáciu v oblasti internátneho bývania v hlavnom meste, keď dostupné kapacity sú v zlom alebo nevyhovujúcom stave a zariadenie nespĺňa požiadavky modernej doby. Sme sami príjemne prekvapení, že dopyt je naozaj obrovský. Už po zhruba 4 týždňoch môžeme povedať, že sú zarezervované takmer všetky kapacity. Internáty sú určené predovšetkým pre študentov, ale vychádzame v ústrety aj ostatným záujemcom, neštudentom, ktorí majú záujem o ubytovanie moderné, komfortné, s pešou dostupnosťou do centra mesta a s výborným dopravným napojením. Cena ubytovania v Student Residence sa pohybuje od 120 do 270 eur, záleží od toho, či je záujemca študent, prípadne študent ekonomickej univerzity alebo neštudent a či chce bývať v dvojici alebo či chce bývať o samote. Jednou z noviniek, ktoré ponúkame aj ubytovaným rezidentom v Student Residence a s čím rátame do budúcnosti, je tzv. Business inkubátor. To znamená, že plánujeme pre študentov vytvoriť priestory na podporu ich inovatívnych myšlienok, startupov, kde budú môcť rozvíjať svoje nápady a nejakým spôsobom rozvíjať svoje podnikateľské zámery. V Business inkubátore rátame s tým, že v pravidelných časových horizontoch by sme študentom zabezpečili aj zaujímavé prednášky významných osobností. S ubytovaním prvých študentov rátame od 1. septembra s tým, že ak ukončíme rekonštrukčné práce skôr, tak bude závisieť od dohody s konkrétnym študentom, kedy sa bude chcieť ubytovať.